kvalite, môj život by sa mohol prirovnať k silnú svede. Raz som hore a raz dole. Dobré chvíle stredajú tie zlé. Už ako malý som mal túžbu vedieť, ako fungujú všetky veci okolo mňa. Ako funguje taký televízor? Alebo ako, čo sa deje za tým, keď telefón neviem? Uháňaný touto túžbou som všetko okolo seba rozoberal. Nevždy sa mi to podarilo dosť naspäť. Takto som prežil svoje detstvo a išiel som na základnú školu. Tam ma naučili písať, čítať a čo ma najviac bavilo, tak to bolo počítanie. Základnú školu som prešiel bez nejakých veľkých významných udalostí. Skončil som ju a musel som sa rozhodnúť, kam pôjdem ďalej, na tú strednú školu. Keďže ma bavilo tieto prírodné vedy, technika a mal som rád aj niečo praktické, rozhodol som sa, že pôjdem študovať na elektrotechnickú priemyslovku v Banskej Bystrici. Tam sa tá krivka môjho života začala troška modifikovať. Ale skutočný zlom prišiel taký jeden obyčajný večer na jednej obyčajnej diskotéke a tam som stretol jedno neobyčajné dievča. Tá krivka môjho života sa úplne zbláznila. Začala skákať ako splašená. Ja som sa zaujímal. Zaľúbil som sa a začal som skutočne žiť. Bohužiaľ, moja láska nebola opätovaná. Ale nebuďte smutní. Vďaka tomu som sa posunul v živote ďalej a veľa som sa naučil. Z malého nesmelého chlapca sa vzal trošku smrš. Každé leto počas môjho štúdia som pracoval na rôznych brigádach a vystriedal som ich viac, kým som našiel tú pravdu. Nebolo to ani takto prácou, ako môjim šéfom. Je to, ja som človek a naučil ma tri slova. Respektíve, on ma ich odnaučil používať. A sú to slova, nedá sa, nejde to a neexistuje. Doma ma nezvykli veľmi často chváliť, ale Mačo, ten môj šéf, vždy keď bola príležitosť, tak ma za niečo pochváliť. A to pôsobilo na moje sebavedomie čarovne. Začal som si viac uverovať a začal som veriť vo svoj vlastný úsud. Neviem, aké vzory máte v živote vy, ale môj vzor, jedný z nich je aj Maťo. Poviem vám prečo. Maťo má krásnu rodinu, postavil si pekný dom, zamestnáva 5 chlapov, ktorí majú vždy robotu a svojho výplatu dostanú vždy na čas. A čo v tom, čo robí, je fakt dobrý. Vyzbrojený teda týmto sebavedomým a dôverou vlastnej sily som sa po skončení strednej školy rozhodol pokračovať na výšku. Prišiel som sem do Bratislavy. Začal som študovať telekomunikáciu. A dozvedel som sa presne to, čo som ako malý chcel vedieť. Čo sa skrýva za tým, keď večer pozeráte svoj obľúbený seriál a posielate smajlíka na Facebooku svojmu kamarátovi, prípadne voláte zo svojich blízkych. Okrem toho som na vysokej škole spoznal kopu zaujímavých ľudí, z ktorých sa niektorí stali mojimi najlepšími kamarátmi. Keď spomínam tých kamarátov, tak nemôžem zabudnúť mojich kamarátov, a s ktorými som vyrastal doma v detve, a moju rodinu, mojich rodičov a mojich bratov. Tí primieru si stali, či som bol hore a darilo sa mi, alebo dole, keď nevšetko išlo podľa mojich predstav a potreboval som pomôcť. A preto tu dnes stojím, že s týmito ľuďmi som zažil kopu úžasných vecí, ale mám problém tie veci tak úžasne povedať, porozprávať, ako skutočne budú. Tak jedna vec z mojich, ktorú som sa chcel lepšie naučiť, je rozprávať tuto príbehy a tak dobre, ako skutočne budú. Ďakujem.